Ahojte, rýchle prišli. Čo sa ty tým ušom tak podlizuješ? Nikomu sa ani nepodlizujem. Čo ty, Grinku? Kedy si naposledy dostala pečku? V triede. Moje najhoršie známky sú dvojky. Čo keby ste si dali stávku s Pavlom? To je dobrý nápad. Za jednu ty dostaneš jednu peťku, ja dostanem jednu jednotku. Mám lepší nápad. Čo keby si ty, za každú moju peťku dostala 3 jednotky? Dobre, platím. Dobrý deň, žiaci. Dobrý deň, pani Šilka. Vy štyria si sa prečo nepostavili? Bolia nás nohy. To nie je odpoveď. Posadte sa. Mala som na pláne skúšať, ale moka mi nechce, tak si napíšem písom. Daj mi pero. Buď sa prosím. Máš pero? Dajte na to 5 minút. A neodpisovať. Čas vypršal. O Bože. Videla si? Nie. Ani ja. Šárka výborne jednotka. Klára Klopomok štvorka. Peťka. Nina jednotka. Peťko 4. Paula prekvapenie jednotka. Ďakujem, ťa, dovidenia. Prečo si nedostala stávku? Dobre, že sa stávku nedala. Ja si kvôli vám nepokázim priemer. Stoj!